Dizajn ako taký sa často odvíja od obdobia, v ktorom sa spoločnosť nachádza. Pop art, art deco a futurizmus boli smery minulého storočia, ktoré silno reflektovali dobu, či už povojnový stav, optimizmus z hľadenia do budúcnosti alebo technologický pokrok. Typickým príkladom bol futurizmus počas vesmírnych pretekov v USA. Dizajn osobných automobilov tej doby niesol prvky pripomínajúce vesmírnu technológiu, aerodynamické línie, plutvy, chromové detaily či palubné dosky. Tu však nastáva otázka, prečo sa to zo sveta vytráca? Kedysi sme videli kvalitu a estetiku v každom aspekte dizajnu. Na vozidlách, v móde, architektúre a na rôznych produktoch. V súčasnej dobe vidíme, že žijeme v tzv. Globalizačnej ére. Je to éra, ktorú sociológovia datujú zhruba do druhej polovice 20. storočia. Súčasťou toho je aj unifikácia mnohých produktov a mnohých kultúrnych prejavov, ktoré máme okolo seba. Od začátku industriální revoluce můžeme ve výrobě sledovat trend směřující ke zjednodušování. Tradiční řemesla byla nahrazena masovou výrobou a osobní vztah zákazníka a řemeslníka byl nahrazen marketingem a brandingem. Dneska máme úplně všude kolem sebe obrovské korporace a jsme naprosto odstřižení od způsobu, jakým se všechny tyhle produkty vyrábí. Jeden z týchto prejavov je aj to, že v obchodných reťazcoch, pri rôznych oblečeniach a produktoch môžeme pozorovať, že veci sa zjednocujú, splošťujú a nevidíme rozdiel medzi produktami kupované vo východnej Ázii, na Blízkom východe, v Spojených štátoch alebo na Slovensku. S úspěchem jedné dominantní politické ideologie nazývané neoliberalismus se celý svět stal trhem a každý člověk potenciálním zákazníkem. Tenhle trend globalizace vede ke zjednodušování a průměrování všech designových rozhodnutí, tak aby byl uspokojen globální trh. Ale na produkty, které každý den používáme a konzumujeme, měla taky obrovský vliv klesající kvalita. Pro značky se stalo hlavním cílem prodat co nejvíc kusů třeba oděvu a zároveň snížit výrobní náklady na naprosté minimum. Takže jsou dělány kompromisy, kde to jen jde. V kvalitě materiálu, ve zpracování, v dekoračních a jiných časově náročnějších technikách, které se postupem času úplně vytrácejí. Designer je v tomhle kontextu člověk, který slouží nekonečnému cyklu trendů, zároveň je oddělen od výrobního procesu a nezabývá se tím, jaký tenhle produkt má dopad během výroby, během jeho používání a po ukončení jeho životnosti. Ako pracovať s tým a čo robiť? Chceme o tom rozprávať a spoločne sa zamýšľať nad tým, ako premeniť jedinečnosť daného kultúrneho kontextu a pochopiť jeho jedinečnosť. Ako budovať citlivosť jednotlivých zadávateľov, výrobcov značiek a zároveň aj podporovať lokálne produkty. Ako byť vnímavý na to, že aj architektúra okolo nás sa nemusí prejavovať len jednoliatou farebnou plochou alebo tzv. Minimalizmom, ktorý je, dá sa povedať, súčasne úplne nepochopeným fenoménom. Prvky minimalizmu môžeme nájsť aj v častom rebrandingu firiem, známom ako flat design, ktorý zjednodušuje ich vizuálnu identitu. Tento trend vedie k uniformite, kedy sa prispôsobujú globálnym štandardom namiesto budovania jedinečného vizuálneho štýlu. To môže spôsobiť nerozpoznateľnosť od konkurencie. To isté môžeme pozorovať v spomínanej architektúre, móde či samotnej kultúre. Dôsledkom unifikácie, minimalizmu, trendov a globalizácie je spoločnosť, ktorá sa postupne prispôsobuje konceptu odstránenia kultúrnych odlišností, až sa jednotlivci aj firmy obávajú vybočiť z davu. Kreativita a autenticita sú často nahrádzané bezpečnými, predvídateľnými riešeniami, ktoré síce nevyvolávajú kontroverzie, ale zároveň strácajú charakter. Jeden zo spôsobov, ako sa na to dá dobre odpovedať, je štúdia fenoménov, ktoré napríklad zdieľa vo svojom podcaste Michal Matloň, ktorého môžete nájsť aj na Instagrame, a venuje sa témam aj psychológii, v architektúre, v urbanizme. Je to osobne niečo veľmi zaujímavé. Tým, že sme ovplyvnení minimalizmom, bol to dlho, alebo je to dlho náš ideál,
tak akýmsi kontrapunktom k tomu je aj to, čo môžeme povedať ornamentalizmus. Ornamentalizmus nie je nutne nejaké retro opakovanie rôznych vzorov z minulosti, ale môže to byť pracovanie s ornamentom, s niečím, čo poznáme ako dekorácia, ktorá môže mať pozitívny vplyv na naše prežívanie. Jeden z odborov, ktorý sa venuje napríklad aj vzťahu človeka k prírode, je tzv. Biofilický dizajn. Sú rôzne štúdie, ktoré hovoria o tom, že ako to na nás vplýva. Stoja určite za pozornosť. Pro mě je důležitý mluvit o pomalém životním stylu, který jde v ruku v ruce s opravováním, upcyklováním, recyklováním a staráním se o to, co už člověk má. Nemyslím si, že jediným řešením je prostě nakupovat líp, ale je to o nějaký celkový životní filozofii. A to je právě něco, o co se s projektem Human Oddity snažíme. U našich produktů pak zkoumáme lokální výrobu, zodpovědněji vyrobené materiály a vracíme se k používání prvků a řešení, které bývaly dřív u oděvů běžný. Kultivujeme pomalost, transparentnost, autentičnost naší komunikaci a vyhýbáme se reklamám a slevám. Dôležité je vyberať si, čo nakupujeme a dbať na kvalitu, nie kvantitu z hľadiska udržateľnosti. Zároveň je dôležité si produkty vyberať tak, aby vyjadrili identitu. Firmy, umelci a jednotlivci by mali byť motivovaní k tomu mať svoj charakter. K riešeniu problému teda prispieva zapojiť sa do kolektívu alebo skupiny, ktorá zdieľa rovnaké hodnoty. Pokiaľ sa človek rozhodne nosiť výrazné veci alebo aktívne sa zapájať do ekoaktivizmu, nemal by sa bať odmietnutia alebo nepochopenia. Naša každodenná voľba ovplyvňuje nielen estetiku a kvalitu produktov, ale aj smer, ktorým sa uberá celý priemysel. Ak chceme vidieť viac originality, udržateľnosti a remeselnej poctivosti, musíme začať vnímať hodnotu vecí okolo nás inak. Nakoniec, všetko závisí od nás, spotrebiteľov, tvorcov aj značiek. Je dôležité si určiť priority. Kvantita alebo kvalita.